Dneska tu máme dva smartfóny od Xiaomi 17T a jeho väčšieho brata 17T Pro. Úprimne si ich porovnáme a povieme si, ktorý z nich treba kúpiť, aby nikto z vás neminul ani jedno jediné euríčko navyše. Začneme tým lacnejším, lebo pravda je taká, že pre väčšinu ľudí úplne stačí. Za nie príliš veľa stoviek eur dostaneš 6,59 palcový AMOLED displej s rozlíšením 1,5K a 120 Hz. Všetko je plynulé a perfektne ostré. Vpredu ochráni Corning Gorilla Glass 7i. Takže je to smartfón, ktorý niečo vydrží. Keď ti vypadne z ruky, čo obaja veľmi dobre vieme, že sa skôr či neskôr stane, tak je veľká šanca, že to prežije. Vnútri pracuje MediaTek Dimensity 8500. Na bežný deň, sociálne siete, video, navigáciu aj hry má výkonu viac než dosť. Batéria má 6500 mAh a nabíja sa cez 67 W. To v praxi znamená, že telefón pomerne rýchlo nabiješ a potom mu môžeš dávať zabrať celý deň. A teraz prichádza to, na čo sa väčšina ľudí v rámci tejto série teší najviac. A to sú fotoaparáty, ktoré sú ladené s Leikou. Značka Leica je ikonou vo svete fotografie a je spojená s precíznym nemeckým inžinierstvom, minimalistickým dizajnom a vysokou kvalitou obrazu. A preto máme na 17T 50 megapixelový hlavný snímač Light Fusion 800, k tomu 12 megapixelovú širokouhlú kameru a teraz pozor, poriadny 50 megapixelový teleobjektív s 5-násobným optickým zoomom a 120-násobným digitálnym priblížením. To v tejto cenovke budeš hľadať veľmi ťažko a to ešte nehovoríme, že vpredu je 32 megapixelová selfie kamera. Samozrejme sú tu výmoženosti ako dve SIM karty, ochrana IP68, čítačka otlačkou prstov pod displejom, NFCčko. Skrátka všetko, čo robí z telefónu pomocníka do každej situácie. Pro verzia je drahšia o nejakých 150 eur a poďme si povedať, čo za tieto peniaze naviac dostaneš. Poprvé, displej je väčší, 6,83 palcový AMOLED. Stále 1,5K, ale s rýchlejším obnovovaním 144 Hz. Ak hráš hry alebo jednoducho chceš to najplynulejšie, čo trh za tieto peniaze ponúka, tak tu to máš. Po druhé srdce telefón, čiže jeho výkon. Nachádza sa tu MediaTek Dimensity 9500. Po tretie, pre niekoho možno najdôležitejšie, batéria. Má 7000 mAh a podporuje 100W blesku rýchle nabíjanie. A podporuje tiež 50W bezdrôtové nabíjanie, čo už je naozaj luxus. A oba tieto telefóny zároveň disponujú 22W reverzným nabíjaním. Ale čo fotoaparáty v 17T Pro? V podstate rovnaká zostava. Tá istá širokouhlá kamera, ten istý majstrovský 5-násobný teleobjektív, ale hlavný snímač je tu lepší, výkonnejší 50 megapixelový Light Fusion 950. Presne ten istý, aký nájdeš vo vlajkovej lodi Xiaomi 17. Video zvládne až v 8K a 4K 120 snímkov za sekundu, pričom klasické 17T spraví 4K maximálne 60 snímkov za sekundu. Tieto T nemajú slot na pamäťovú kartu, pričom Pro verzia môže mať interval pamäť až do 1 TB, kde klasické T maximálne 512 GB. Pro verzia existuje vo verzii Deep Blue, Deep Violet a Black a základné T je Violet, Blue, Opal White alebo Black. Takže ktorý z nich si vybrať? Ak chceš spoľahlivý telefón a dostať čo najviac muziky za čo najmenej peňazí, tak 17T je úplne v pohode voľba. Ak ale potrebuješ naozaj veľa fotiť a potrebuješ najlepší výkon a nevadí ti tých 150 eur navyše, tak choď do Pro verzie. Oba tieto smartfóny kúpiš v Mobil Online na stránke, no a keď už si tu, tak klikni na kanál Mobil Online TV, kde si pozrieš videá aj o ďalších smartfónoch a iných produktoch z ponuky.